Mária Antoaneta a jej súrodenci. Medzi oddanosťou, rivalitou a vzdialenosťou. Ako najmladšia dcéra cisárovnej Márie Terézie vyrastala Mária Antoaneta v obklopení mnohých súrodencov. Bolo ich 16. Rodinné putá však po odchode do Francúzska nadobudli nový význam. Najbližšia si bola s Jozefom II, cisárom a reformátorom. Dôverne mu písala o svojich ťažkostiach vo Versailles a on jej otvorene a láskavo radil. Ich vzťah bol úprimný, plný rešpektu a dôvery. S Máriou Karolínou, kráľovnou Neapola, ju neskôr spojil spoločný politický osud. Po vypuknutí revolúcie bola jednou z mála sestier, ktoré sa ju aktívne snažili podporiť. Naopak jej vzťah s Máriou Kristínou, obľúbenou dcérou Márie Terézie, bol chladný a poznačený žiarlivosťou. Mária Antoaneta jej vyčítala výsady, ktoré jej ako kráľovnej chýbali, najmä možnosť vydať sa z lásky. Niektorí súrodenci ako Mária Amália, vojvodkyňa Parmská, si k nej vypestovali otvorenú nevraživosť, najmä pre nerovnaké zaobchádzanie zo strany matky. S ostatnými udržiavala len zriedkavé a formálne kontakty. Príbeh Márie Antoanety ukazuje, že aj v najvplyvnejšej dynastii Európy neboli rodinné vzťahy vždy jednoduché. Bola nie len kráľovná, ale aj dcéra, sestra a žena hľadajúca porozumenie.